žalky. Počúvajte, chcela tu prísť so mnou, aj moja suseda Mária Patvoroška, ale mena skytnutá, alebo je Kora! Mieraj, Kora, nepríde, ale hovorí, že majster nemá jednoduché, ale trikrát. No, vážení a milí, je aj škaredé slova, nebudem hovoriť, ako tu Ivo Ladičínsky. Ja viem, že ste starší, ale toto je mikrofón, majstre. Toto tu, to dolo si zoberiete. No, ale nepočúvajte, však ja, ale poviem, ja kráľ slovenských detí. Ale deti treba byť. Idem po ulici, idem a dievčatko, chlapne, hovorí Marnike. Počujeme! Trošku mikrofón si zober! A na čo? Kto to tam kričí? Mária! To treba, by som čreva za sebou ťahal. No, Vladík, Ivo, kde ideš? Už privatizuje ten svoj. No, tak... Kde máš? Ale nechám... Tak čo to vám poviem, že táto... Povedz, nohy sa mi tu mota. Ježiš, blíži sa Valentín. Som sa v telke pýtal deti, takí zadúmali, povedzte mi, čo je to tá láska? A taký chlapček malý pizulík sa mi hlási a hovorí, láska je hmota, ktorá sa medzi nohami motá. A ja som nerozumel, čo sa ti to tam ukáž. Dobre. Suseda moja ráno mi hovorí, majster N. A čo by to mi sused povedal? Majster, ja som počul, ste boli čurák, tam je ženský záchod. Čo? Si dievča? Ale nie, no, počkaj, tak hovorí mi sused dneska ráno, že majster, som počul, že vrajka vaša suseda sa sexuálne prebudila. Nehovorte, ako čo? Zjebala sa zo schodu. A hovorím o deťoch, lebo som kráľ slovenských detí, ale tieto deti, ja nemôžem už nikdy ich vyvolať teraz na javisko, aby povedali vtip. Také hnusné vtipy, že ja stará krava, na stolku života sa červenám, a no to ani nejdem hovoriť, pán Sulík tu sedí, nemôžem povedať, aké deti politické vtipy, ale jeden poviem, ale to aj také hnusné. No počúvajte, vážení, takže blíži sa Valentína. Oslavte to, nie že bude niekto triezvy, a deti už teraz oslavujú, som takého fetoča malého stretol, že už sa pripravuje na Valentína, tam si spísli, ešte ani na oči to nevidelo. Prosím vás pekne, Janko hovorí, a to nie sú vtipy, to sú všetko odpočúžené týmito malými ušami, čo som počul o deti. Hovorí chlapec dievčatku, že Malinka, piča, nepoviem také hnusné slovo. Keď som nepovedala, piča, nepoviem ani koko. Slušné dievčatko. Počúvajte, alebo čo strašne rád, to je až poviem, toto je žabý slíz. Žabý slíz 52, to celý život v televízii som to pil, keď budete dobrí, tam mám omočtovať, nejaká kvapka, no to vám poviem. Chodili novinári celý rok za mnou do telky, že majstere, prosím vás, prezrate, čo to je ten žabý slíz, čo to je? To je výrobné tajomstvo, to vám nemôžem prezradiť. A nakoniec už išli náherní tí novinári, tak som povedal, vážení, viete čo? Ja vám to prezradím, ale nesmiete to nikde uverejniť. Nebojte sa, neuverejníme. 3 týždne o tom písali. No, tak som mi povedal, že žabý slíz, z čoho sa vyrába, že zoberie sa 8 až 12 žiab, niekoľko jašteríc, zopa slimákov, nechajú sa uschnúť, zdochnúť na svetle, na slnku, potom to pomeniem na prášok, vyluhujem 3 týždne s vodou, potom to ešte riedím a to je žabý slíz. Somarina, nie? No plné noviny. Koľko som ja dostal sťažnosti od ochrancov prírody, že či si uvedomujem nejaká... Čo to nesiete slušné? To vyzerá jak moč. To je jak moč, to s kramarom nesiete, či čo? Prosím vás, pekne som išiel po obede, ale demonštrácie, protesty, manifestácie, učiteľky, že aj malé platy. Babkinu hlavu majú malé platy. Som videl jednu, si kúpila 2 bagety. Áno. Alebo tieto sestričky. No, najlepšia je sestrička bez gatieka, bez trička. To je pravda. Išiel som v autobuse, ale to všetko zvoľ... Jež mi to vypijete toto, žabý slíz 52. No,
Išiel som minulé v autobuse a viete, zároveň ja neznesím, keď ľudia rozťahnú ten nos, kde by sa to pilo všetko. Ježiš, a taká pani 300. Slyšia to, čo vám to tu pípa? Nemáte kontakty s imigrantami, alebo čo, s teroristami? Nie to tu vybuchne na čo. Prosím vás pekne, tá taká pani tuča sedela a tak sa evidentne chcela hádať a nebolo s čím. A taký chlapček nastúpil do autobusu či do električky, pízuli čenky, rebrali skoro toho košeľu a mal cigaretu v ruke. A tá baba hneď sa na neho oborila, mladý muž, tu v električke sa nefajčí. Už myslela, že bude hádka. Čo vy sa s tými pohárami chodíte? Vy čo dajte tam stolku? No, rajtlastička? Dobre, milionári. No, a tak sa oboril na ňu, že tu sa nefajčí s cigaretou a nechodíte do električky a hovorí, no pani, ja mám cigaretu a nefajčím, vy tiež sedíte a nesedíte. Co života? Alebo toto, čo ten Ivo povedal, to sa mi tiež bardzo že mi podobalo, že nastúpila dáma elegantná v klobučíku, niektoré miesta neuvoľujú, však v električke sú není miestenky, nie? Ale tu sa nenájde ani jeden gentleman a pán hovorí, gentlemani sa našli, miesta není. No čo to máte také hnusné toto? Čo ste sa vyvracali? Boha! Čo to máte, Kristove rany? Čo ukážte? Čo to jak babkine zuby, to čo to máte? Paradička toto. No, vážení a milí, alebo toto vám musím povedať. Ale ja vám poviem aj nepríjemné veci. Vtipy zatiaľ nebudem hovoriť, mám v zásobe veľa vtipov, aj čári mali, možno vám ukážem aj hypnózu, zobrazenie ľudského čáva, alebo také, čo, no uvidíte čo. Ale musím vám povedať, išiel som minulý týždeň z Petržalky v autobuse a žiaci viete, s učiteľmi protestujú, štrajkujú, tak išli do mesta do kina. Šiestáci. No šiestáci, dneska mi toho 3 hlavy vyšli odo mňa, tak ja som sa ledva vzadu v tom autobuse držal tyče, ledva sa držím. Učiteľka v meste hovorí, žiaci vystupujeme rýchlo. Ja som sa ledva držal. Takú mi tresla po hlave zadu, že preto ma to neplatí. Takú mi to. Ľudia, ja by som jej bol vynadal, jak svíti dovala. Ja som sa tak zľakol, tam sa mi zasekol rastový hormón. A nerovne číslo som si nevedel spomenúť nič. Učiteľka pozerá na mňa, asi žiadnej predčasne zostarel, alebo čo. Prídem do roboty, hovorí babi, čo sa stalo, učiteľka ma vyprasovala v autobuse, si ma pohodila so šiestákmi. Myslíte, že ma niekto ľudoval? Nikto! Povedali, Jožo, to som ja, ty si tak sprostý, keď si mohli zadať do kina s nimi. Hrúzy svetové. No, ďalej, čo vám poviem, mám tu takú pohľadičku. Bol som v Štúrove na vystúpení a tam mi urobili podpisové karty. Doteraz viete niekto po maďarsky? Lebo je tu popísané, čo si hovoria, kadaš, už neviem čo, majster N. Neviem, či debil, či čo to tu napísané. Viete to po maďarsky? Tam tvoje fajsa. Kto? To tam radšej nedávaj. Ktorá? To je na dlho. Tá slečna. Čo je na dlho? Tam tá slečna, tam nechoď ani tým smerom. Slečna! Tu Ivo ste hovorí, že po 15. pive, že už malo hovoríte. Ale to ešte po maďarsky. No poďte slečna, či ste to pec, ale vy ste ďaleko. Poďte vy, poďte. Neviete maďarsky, neviem, ale nevadí, preložíte. Preložíte, ničem. Tak poďte. Tak poďte, vy mi to preložíte, lebo neviem, čo tu je napísané. Záujem dostanete fotku. Znovu, iný sa hlásil a iný ide. Poďte! No! Vážení, čo tu je napísané? Preto to prečítajte. Po maďarsky. Po maďarsky, čo to je? Kde to máte hore nohami pre Boha? Ja sorry, čo sorry, aký sorry? Milý pán Koleník. Hej. Áno, to som ja. Kto je to Koleník? Ďakujem za včerajšiu noc. Dobre. Výborne! Pohľadička aj máte tu aj frajerku, že? Frajera máte ste vy? No, aby ste sa nepili, ja som Ježiško, tam si mi dám puštiť pohľadičke, dajte. Kto vás vychoval? Matka. Tak aj matke dáte puštiček. Kto vás to robil? Otec. A jo, čo dáte puštík? Kto vás živí? Tento štát, tam dáte. To bude kúzlo. Potom dáte 20 eur za štodičku. Ale nie, dávam pohľadičku, krásne pohľadičky a vy môžete získať aj s podpisom, dneska je akcia 20 eur písmenko. Pozvajte, tu vidím, ale nie.
Ja sa hanbím, aj sa bojím túto starou sulíkom niečo povedať, ale musím vám niečo povedať, čo sa mi stalo, čo? Ale to je všetko, to nie, že ja, že vulgárny drzí. Pozvali ma na jednu profesnú školu, mali tam nejakú oslavu, boli tam aj vysoko postavené osoby, rodičia, jedna pani, taká, neviem, či to bola, či poslankyňa, či čo mala klobúk, 5 kg zeleniny na to ovocia, jak zelovoc nejaký. A hovorím, deti, no ja tu stále behám po javisku, poďte mi aj vy niečo zaspievať, bo deti nič nevedeli. Poďte mi niečo zarecitovať, nič nevedeli, zatancovať, nič nevedeli. Alebo nejaký vtip mi povedzte. No to som si dal, ja nebyl. Odtedy v živote deti nevolám na javisko. Tak mi mali pizuli, že poviem vtip. No na nervy vyšli, že tu môj zlatý hovorí prejšie, že aký program skončí. A tá matka s tou zeleninou na klobúku hovorila, že malý Miško však teda v živote nevie, čo to je vtip. To nevie také. Miško prišiel a ja som mu dal mikrofón, zvuka ho vyťahol hore, aby bolo lepšie počuť a začal doslova, tam sa mi druhýkrát zasekol láskový hormón. Mali hovorí, že v obchode na rebríku teba predávačka ukladá hore fľaše, ukladá, detsko rýky, že buď trestný, deti. A prišiel malý Janko, pozerá a hovorí, teta, čo to tam máte medzi nohami také čierne? Teta hovorí, vranu, chlapček, vranu. A Janko hovorí, jo, tak dajte pozor, aby vám piči nezožral. Nič ma boli, no. Toto nie je dosvietne, to je smutné, preto učiteľia štrajku, lebo sa výchova u nás pochýrkala. A ja na mňa smrteľníkom, ja som nevedel prečetký, či mám detskú trestnú poušoke Kovensky, či mám dať čokoládku za odmenu, ale Pán Boh vám miluje. Pán Boh vám miluje, nič som nemusel urobiť, skočila tam materský zeleninou, či zelovocom na pobytu. Takú mu tresla na javisku desku, hovorí, to kde si také svinstvo počul? A mali hovorí, to oco hovoril, rozvody, alebo v Petržalke je potravinách. Bol som v potravinách. Pani, kde ste boli snežno? Tretíkrát za minútu. Mal som raz vystúpenie a taká, bože, škola bola v Dome kultúry a taká pani učiteľka s deskom stále 15 razy prešla popred javisko a hovorí, pani zlatá učiteľka, kde stále chodíte? Ale Máre mi sa tu chce cíkať. A Máre hovorí, to mne sa nechce, to pani učiteľka by stále šťala. No čo, to sú strašné veci toto. A v tej Petržalke ešte jeden hnusný poviem, mne sa to hnusí, to odsúdia, prestal píjať všetko. V Petržalke, babka stará išla s vnúčikom a vnúčik zobral takú veľkú čokoládu, polkilovú milku. A hovorí, babka, kúpi tú veľkú čokoládu. Babka, nekúpi, to je drahé. Babka, prosím ťa, kúpi, nekúpi, to je drahé. A to decko špina zlaté, to pod fúzi same zahudalo, že všetky ženy sú pičené, že tam preto. A ja tu kráľ slovenských detí toto počúvam, tak to je hlúpe. A odvieme, ale obaj najhnusnejšie, najhnusnejšie. Ja bývam v Petržalke na 10. poschodí, a tak som bol na balkóniku a decka sa tam hrali na piesku a decko prišiel z Oravy, že odtiaľ pozera, či sa deti pekne hrajú, či sa nebijú. A ten malý vnúčik kričí, detko, poď tu k nám dolu na piesok, detko, poď. A detko, na to by som tam išiel, detko, poď tu k nám dolu, lebo kamaráti nechcú veriť, že vyzeráš ako kokot. Deti, ja celý život vychovávam deti v telke a tomu na Staré Korena. Teraz na Mikuláša ma pozvali na zimný štadión Ondreja Meteu. Hovorí, bohužiaľ nemôžem prísť tam na oslavu, lebo ja sa počúvať neviem. Spadnem na ľade, rozbijem hlavu, no niektorí sa potešili. Tak povedali, majster, dal nám koberec, dal mi červený koberec na ľade, pápež keby prišiel, lebo Lenin už nežije. Dali červený koberec, ako keď už pôjde, tak som si kúpil taký zvonček, neviem koľko, 20 eur to stalo. Bože, to som mal 2 chleby za to, či 4. Kúpil som si zvonček a idem po tom koberci, idem a taký malý chlapčík kúka a hovorí, ujo, vy ste kráva? No tak ja zvonček za svoje peniaze kúpil, či som kráva, tak som si pre seba sa dal. Moja babka je kráva. A babka sa má vedľa, ale ja si nepočúval dobre, hovorí, ujo má pravdu, ujo má pravdu.
Ježišmaria, to sú také veci možné. Ešte vám, no tak to je smutné toto. To je smutné. Vážne, ja by som vám ešte aj ukázal, ale ešte poviem o tých deťetách, čo hnusí. To je zlatý. Čože? Jedinýkrát mi dieťa povedal, to sú také moje zážitky, potom inokedy budem hovoriť iné veci, to sú moje zážitky. Jedinýkrát to detsko, čo mi povedal, že majster, vy ste taký pekný, mama stala v mete takú trestnú, zase si okuliare doma nechala. Alebo prišla taká babka po vystúpení, starenka s lúčikom, že majster, môže vás odfotiť s lúčikom? Samozrejme, ja falošný typ, zobral si detsko na ruky. Kedy sa tak vyšla, tie detsko ste nevideli. To keď nemalo 50 kg, ten právnuček, čo to bolo, tak ani deko. Ja už som bol držal, bože, že je prúd dostanem, keby som bol tehotný, aj potratím. Ja už som držal som dieťa na rukách, držal a babka tam šmodrka, hovorí, babička zlata, však mi je zle, poštový, oni ukážte, čo to máte za foťák? Pozri lepšie, Walkman. Povedali jej doma, aby odfotila majstra, ja vás zobrala a on minul Walkman. To sú hrozne strašné veci. Ale táta ide, nie, ale to nie je tvoj, aj tá sunik, no nie, to už musím. Bol som v Košiciach na hlavnej ulici tribúna, milión ľudí a po programe tiež taká babka 300-ročná zo Šugera Chudera prišla za mnou a pred všetkými ma začala objímať, poskávať a hovorí, ja som taká šťastná, že vás tak zblízka vidím, pán Zurinda. Bože môj, hovorí, babička moja zláka, Banda Svetová hovorí, tak malý som ako on, fúziare to mám nalepené, ale vidíte, sa není ľudíkom ofúknutý. No, teraz taká, keď sa ma najbližšie povedia s matom, ticho. Nie, nebudem spomínať, lebo mal som vystúpenie a keď je také decko, mi prišlo na javisko, ale tak drze, že by som nebol krát deti, tam výchovne trošku usmerním a hovorím, kde tu robí otec? V parlamente. Hej, a mamička? Na úrade vlády. Všetko tupe jak tak, ale to nemám čokoládu. Čo keď pre istotu bude minister, bude zvyšovať dôchodky. No, takže tak si deti majú. Vážení a milí, mám aj pesničky. Ježiš, toľko pesničiek. No, aj by som zaspíval nejakú. Pre vás, lečna. Ježiš, počúvajte, vy sa, poďte sem bližšie. Počúvajte! Poďte moja zlata, poďte sem, poďte do svetla, aby ste si väčšiu hámbu navodili. Počúvajte, vy ste, tu sa neobrácajte tento, vy pripadáte ako v električke, jeden chlapík išiel a stále slečna tlačenica v električke a stále takto chodil po nej. Ale prosím pekne, čo ma tu stále obchytkávate? Slečna, hľadám, kde máte prsia. A ona hovorila, prepáčte, ste drsí. Ale keď už hľadáte, tak prosím mám vpredu. Tam som bol, tam nič nie je. No, a toto je také štvorky, toto, nie? Je to tá blúzka skreslí, dajte dolu blúzky. Jožko, práve si odložil jediného fanúšika ináč. Ja, prosím? Jak jediného? Ona veľmi prišla pešo z Lohovca, pozri. Počkajte, mi Sky Majtanová je taká moderátorka, moderuje už 20 rokov taký program, kde na Vianoce nájdem deti. Ale o Karine dvojletrová ja strečil malý. Nie tak vyrastnutá ako pri Petersi. No. Kari je dvojmetrová, ja strednostríne a keď hovorujeme, ktorá sa k národu, lebo televízia vysiela do Bangladešu, či kde je priamy prenos. A takto keď modelujem, videl som fotky v časopise a to vyzerá, že ho ona kojila. Úplne na pravda, ježiška, to je hrozné. Aj vy ste taká, že taká vyspela. Taká vyspela nás sa vidíte aj hodiť za chvíľu. Toto som že? Holíte si čo? Ukážte to, mi to korota musí. Toto? To sú vaše zuby, toto? Ukážte aj my. No, dobre, tak moja zlá, na čo ste prišli? Čo ste hľadali? Na čo ste prišli? Jaj, bože, erotika bude potom poskočiť. Tak ľahnite si, moja zlata. Ako si hľadí? Románka, ľahnite si, potom prídu po programe. Vážne, ale to je tak smiešno, to bol, vypol, že keď sa tá babička, starenka, prišla do šate, bože, že mi tu umre babka. A tak roztrasená hovorí, majster M,
prosím vás, nie ste vy náhodou môj spolužiak. A ja hovorím, babička, som, ale ja som už maturoval, som odchádzal zo školy, keď vy ste prišli len do prvej triedy. A babka hovorí, hneď som si to myslela. No, viete čo, ale milión vecí by som vám povedal, ale ja by som, mám tu jedného, ktorý so mnou chodí po vystúpeniach, DJ, Dušan, a on má takú vlastnosť, že dokáže vidieť so zavretými očami. To je jediný na Slovensku, možno v Európskej únii. Pán Sulik, keď vidíte v Európskej únii a potrebovať tam nejakého kuzelníka, tak ukážem vám v rýchlosti. Dobre, v rýchlosti vám niečo ukážem. Dušan, poď sem, ukáže mi niečo. Dobre, v rýchlosti Jasnovi detstvo. Všimnite si jeho oči, minule písali v novinách, že tak sa zahľadil, že prepálil hrubé noviny. Tak, beriem stoličku. Počkaj, ja viem, no, Dušan polož, neviem to šľapnúť. DJ, keby ste potrebovali diskotéky, urobiť perfektné diskotéky. A neusmievaj sa, smiech prejde, keď príde vyučtovanie za plyn elektrínu. No, tak, Pán Dušan, vidíš tuto prítomné krásne dámy a mladých mužov, vidíš? Samozrejme, že mám oči, ne? Čo máš? Ty každý vidíš, ak mám... Bože, oči, však jasne, že mám. Aha. Urobil som takú vec, aby som sa presvedčil, že nebudeš švítovať. Beriem stoličku. Nepatrí sa obrácať k ľuďom, ak máte čisté svedomie, vy sa každý pozrieť do očí. Dušan sa obráti krtom k vám, takto, a poprosím jednu slečnu, vy ste kritika, keby si to vyšťahovali oči, poprosím jednu slečnu, poďte aj vy môžete ísť. Idete? Poď, moja zlata. Vážení, pozrite sa! Páťa! Do Páťa začal vyrábať tieto topánky. Poďte, moja zlata. Počkaj, vy sa nevoláte Janka? Volám sa Janka. Ježiš, Jana. Pozrite sa, aj sa zabudol, čo som chcel. Janka, páči sa vám majster M? Strašne. Máte dobrý vkus. No, Janka zlatá, prvýkrát vidí Dušana, chyťte mu Janka oči, Čo? Keby len oči, najskôr oči, začneme očami. A nemu vyškrabete pre Boha, jak sa vrhla na ňo. Pozri sa. Držte mu, jak sa tlačí na ňo. Ale asi mladí, vy domádi, čo? Číslo mobilu už, joj, vidíš, že erotika v kafe. No, Dušan, sústreď sa, dám ti mikrofón. Janka, vy sa neobzerajte. A nič, tichu, čo je, vám ide o život. Vážení, ja idem medzi vás. Poprosím o kľud. Dušan musí uhádnuť, čo mám v ruke. No ja viem, čo mám, ale čo mi dáte do ruky. Dobre, Dušan? Idem medzi nás. Máš v ruke mikrofón. Kto? On? Ja nemám. Aby ste počuli. Dajte mi hoci čo do ruky. Tu máš kokot. Ja už hladný! Vidíte, čo mám v ruke? Prosím vás, ticho, nešetkajte. Dušan, pýtam sa, ja držím v ruke pohár. Nie. Držím v ruke mobil. Nie. Držím v ruke igelitú tašku. Nie. Držím v ruke hada. Nie. Držím v ruke tašku Coca-Coli. Áno. Nesteskajte mi, keď toto robil v telke, sme si povedali a ja, bože, to je ľahké. On rozpráva do Coca-Coly, to je lepšie na špice. Musí sa povedať na treťu kameru, na piatu, na desátom mieste. Vôbec to nie je pravda. On naozaj rozpráva do Coca-Coly. Potom kto si povedal, že není hlas, vôbec nie. Janka, neposkávajte sa. Ešte raz ideme skúsiť. Aj sa lápime. No, ešte mi daj. Jak sa tu oteplilo. Dušan, teraz sa dobre sústreď. Pán povedal, že ak toto uhádne zvoníš, si to necháš. Dušan, držím v ruke slničku. Nie. Držím v ruke motýľa. Nie. Držím v ruke mobil. Áno. Všetko takto uhádne 100 rokov vyhádal, ten jednu vec nikdy ešte neuhádol, keď som sa pýtal, že kedy nám bude zvyšovať plat. Nech sa páči. Alebo ešte jednu vec skúsme v rýchlosti. Ivko, môžeme? Ešte jednu krátko. Janka, zlatá, ďakujem. Tu máte pohľadničku. Super, kvôli tomu sa Vážení, teraz vám ukážeme jednu z najväčších záhad majstra M. Ale v guličku... Ticho, bože.
Nie, dokázal sa zľakom. Ukážem vám aj Niklausa, ale ukážem vám toto záhadu, ktorú do tejto chvíle nikto na Slovensku nevyriešil. Prezradím vám. Každý jeden pán prezident, ktorý tu doteraz boli, vždy na Vianoce pozvú deti, siroty, detské domovy, na mňa, pretože nepijem, nefajčím, škody nenarobím. A pani Šmeknerová, to bola moja také žalke, som mi raz povedal, pani ministerka, to nie je spravodlivé, čo sa týka daní. Ja som malý, ja by som mal platiť menšie dane. Menej vzduchu vydýcham, menej škody narobím. Kúkla na mňa hovorí, ale ste široký majster, 20% daní. No, ale toto vždy sme ukazovali každému pánovi prezidentovi. Dušan, budeš to držať. Mám tu vážne, sledujte, toto nie je divá svinia. 4 divé svine tomu nerozumiem. Mám tu obyčajné 3 umelohmotné poháričky. V prvom sú guličky žlté, v druhom poháričku sú guličky modré. Obyčajné, ako ja tu ťa minúť, to dobím. Tak, a v treťom poháričku sú guličky červené. Obyčajné guličky z umelej hmoty, gorálky, obyčajné poháriky. Zoberiem najskôr, čo ja viem, červené guličky a modré. Pred vašimi očami ich presypem. Sypem, kesenem sypem. Aby veľa rozumel. Tak, čiže jeden poháriček je prázdny, tu sa môžeš podržať. Guličky v druhom poháriku červené a modré premiešam. Guličky premiešané, druhý pohárik je prázdny. Pred vašimi očami bude musieť tieto guličky na diaľku roztriediť, tak? Aby v tom poháriku boli len červené, v jednom len žlté, modré. Aby som to nemal také ľahko, môžete to dať. Mať voľné ruky, pred vašimi očami. Dušan, zakry mi ruky. Môže byť uterák, vreckovka, hocičo tak. A povedzte teraz vážení, aby som to nemal také ľahko, že som mal fantastický cit, tam neviem, či gulička červená alebo modrá. Poviem raz, 2, 3, Dušan, strni šatku. A guličky sú pre to nebolo také ľahké, ešte raz to skúsim s inými guličkami. Ukáž, mal som, Dušan, drž. Tu ti mal ústa, to diera do hlavy, to sú ústa, tam drž. No, zoberiem teraz, počkej, mal som také, zoberiem teraz, aké? Žlté. Žlté guličky presypem do červených, sypem, Bože, nevrne. Ja môžem. Dušan, zober guličky. Nie, lebo to je vedno, to je no, tak, že tu mám prázdny poháriček, prázdny poháriček, Dušan, drž. A v druhom poháričku sú premiešané guličky, červené a žlté. Aby ste lepšie videli. Premiešam ich pred vašimi očami. Miešam, Ečketer Hárov 720 km. Premiešané guličky a prázdny pohárik. Pozor! Niekto povedal, že mám niečo v rukave. Babkinu hlavu nič. Máme holé ruce. Máme prázdne peňaženky. Dobre. Tak, Dušanko, zakry mi teraz ruky. Vreckovkou, ale vreckovkou nie je tam teraz zasoplené. Zakry, aby som už nevidel. A ja zavriem oči. A poprosím rýchlo teraz všetci povedzte 1, 2, 3. Dušan, strhni šatku. A vyšli si pre mňa. Vy na to neprišli. No a ešte vám ukážem to, čo som sľúbil. Najväčšia záhľad. Mária Kristova, Dušan. Ňojky by si bol dobrý to spôsob. Pozri, tam sa napchala. No, vážne ukážem vám záhľadu, ktorá sa volá zmrazenie ľudského tela. Po slovensky zmrazenie ľudského tela, alebo jednoducho znevýznenie údov. Všetko sa nesmie, moja zlata. No čo ti trčí uši, no? Dušan! Bože, ja už viem, že čarodejník, Kristus a dneky. No, dobre. Poprosím teraz, ale taký zbieraj, poprosím jedného muža, aby ste nepovedali, že som nejakú lemru vyťahol, tak poprosím takého, koho? Jedného mladého, ale moja zlata, ale ty si žena pričítač. Dobre, no poďte vy. Poďte, ako sa voláte? A to? Martin, no volali ste sa, Martin, volali. Tak. Martin, koľko máte rokov? No, mali ste.
Predtým ako ukážem túto hrúzu, nebojte sa, je tu pripravená sanitka, záchranka. Máte už ste niekedy odpadli? Ešte nie teraz, to teraz ste neodpadli. Máte rodinu, súrodencov alebo kto? Áno? Tak rodičia neostanú s vami, to je v poriadku. Dobre. Tak, vážený, beriem obyčajnú stoličku, ktorá nie je potretá ani lepidlom. Už nám pozbieral si všetko. Si mohol aj to s dieťom hovoriť, deti, keď nastúpite do autobusu, si do taško, musíte vstúpiť za 4. No, beriem igelitku, Martinko, pred vašimi, Martin sa voláš? Už si hovoril. No, Martin si sadne na stoličku, staňte zadom celkom dozadu, sledujte, že nešmykujeme. Zadom celkom dozadu, nohy dajte trošku dopredu, nohy takto, tak, kolena spolu, tak nerozťahujte, ak suseda takto. Spolu, ruky na kolena, vysviete sa zozadu, vysviete sa spredu, preto to nemôžeme zdieľať, čo tam robiť, ako by som hľadal. No. Povedala mi minulé jedna kočka, že majster, keď máte nejaký nos ešte o centimetr väčší, to by bol chobot. A to mi prosím povedala Adelka Panášová. Pozdravujem. Ja rád každému pomôžem, len Adela, ty sa nikdy nestratíš. Ty keď nebudeš robiť priateľ, ty môžeš bare nosom džusy otváriť. No, Martinko, vysviete sa zozadu, vysviete sa spredu. Vidíte ma ešte? Ešte ráno. Dobre, nevidíte. Už sa začína potiť, počkaj. Aby ste hambu neurobili tam v Bratislave pred voľbami ešte. Čo, to sú vaše zuby, to aj pravda všetko? Dobre. No, takže Martin, čokoľvek vám budem hovoriť, nesmiete sa ani dopredu, ani dozadu, ani takto musíte byť. Kolena spolu, ruky na kolena, budete sa pozrieť na špičku, na linike, ono šteká. Tak, ideme na to, poprosím ticho, dušen, pomáš, hej? Vyšmehám. Nabijem sa zvláštnou silou. Ako lemočská biela pani, ako solný stôl. Prídem k mladému mužovi Lancinovi! Martinko! Nenahnete sa, keď pridali dozadu, pozerajte na mňa, len sportovňa, ako ste, staňte zo stoličky. Dobre, Dušan, dobre. Martin, už sa aj smeje bez príčiny, no to už je prvá fáza. Tak Martinko, vstaňte zo stoličky. Vážili 3 roky, keby som tu bol. Aj Bratislava bude hlavným mestom Európskej únie. Ale Martin sa ani nepohne. Pozvali ma kukláči pred mesiacom. Bohužiaľ sa ich bojím, lebo to je 2-metrový chlap. Vieš, to skočíte na to, kde chodíte. Piatich som posadil kukláčov a hovorím, vážili, vstaňte. Museli odložiť pištole, obušky, všetko. Hovorím, vstaňte. Ani jeden, a ja som bol frajer, takto som poušol, že to vy ste tí kuklači, čo nás majú chrániť, nik sa nepohol. To nedokáže nikto. Robili sme to Romanova, poznáte, 100-násobný majster sveta, karate. Kadiaký šport, to nedokáže nikto. Takisto ako toto nedokáže nikto, čo vám ukážem teraz. Skúsite to doma. Martin, postav sa. Bože, no. Hovoria, že majster, vy si vyberiete niekoho, kto nemôže iba s nohami. Alebo s kým ste dohovorili. Ja Martina vidím prvýkrát v ľudskom živote. Čo v ľudskom som nebol nikdy tchor, alebo čo. Martinka, ale presvedčíme sa. Martin, stojte, zodvihnite dopredu pravú nohu vysoko. Vidíte, že hýbe nohu. Poď, no. Martin, zodvihni druhú nohu. Vidíte, že hýbe nohu. Dobre, a teraz tak. Martin, dve. Čo ty? Bože, slečna. No, slečna. Takto spolu nohy, rovno sa vysviete ako struna, tak ako to čúrať, no rovno. Dušan, ideme. Naviem sa zvláštnou silou, ako mužská biela pani, ako solný stôl. Prídem k mladému mužovi, Martinovi M., ktorý sa dožil, ešte necelých 26 rokov. Postavím sa veď na neho, zodvihnem, stojte Martin, sa nehýte, ako toto. Zodvihnem hore svoju ľavú. Nie vy, ja! Kristove múky. Martin, Jožiš. Martin, neodťahujte sa odo mňa. Nemám ani chorevo, ani SAS, ani BMW. Martinko, skúste zodvihnúť dopredu svoju ľavú nohu. Neexistuje. 3 roky tu budem stáť, ani šeje pohne, i tak šeda, to še nedá. Skúste z druhej strany. Naviem sa zvláštnou silou, ako levorská biela pani. Martin, dobre, keby ste sa trepali, hneď rozmiete hlavu. Frajerka by sa potešila. No, zodvihnem tentokrát pre zmenu svoju pravú ruku! Ste grdní, nie? Martin, neodťahuj do mňa, skús zodvihnúť tu pred národom slovenským svoju
Pravú končatinu neexistuje, 3 roky tu budem stáť. Ale nie ruku, nohu, maty, preboha, či tu ty frajerku ty hladíš, alebo čo nie to robíš, keď namiesto toho ruku driham. Vážnych 100 rokov tu môžem stať, dnes to nedokáže nikto. A čo nedá sa, to sa nie, čože nedá, absolútne sa nedá. Martin, tu máš pohľadničku, máš rodencov doma? Máš to nejako koľko? No, nie. To potom svetíš, mám to sekúdne, 20 eur. Zatleskajte Martinovi! No! Vážení, a mene tu už Ivo kýva, pozri, tento Latišinský, on povedal, že majster, nie, vám poviem. Mne povedali, lebo ja minulý som bol v Liptovskom Mikuláši, mal som samostatné vystúpenie od 9. do 5. A Robo Kazik, to je taký spevák, on je nešťastný, keď ma ich spomenie. Hovorí, Jožko, ja tak nerad po tebe ide, párkrát ma zrušili mu vystúpenie, lebo ja som dlho hovoril. A ja som povedal Robovi Kazikovi, Robko, ty sa nerozčuluj na mňa, lebo ja som tiež na teba nahnevaný. A prečo, Jožko, prečo? Nikde v drogerii nemôžem kúpiť čiernu farbu. Všetko, ty si raz uzdy vykúpil. No. Ale pekne spieva. No a Robko, tuto. Ivo Ladišinský mi kýva, že musím končiť, takže Ivko odovzdávam ti hovoria tú tyčinku. Vážení a milí, som rád, že aj túto malú škrátu ste prijali, ja som šťastný. No povedal som, že v dnešnej dobe, že to je sňato. A to sňato už nestáva kríza, erotika priamo v prenope. To sa cez ľudí. No, majte sa pekne a teraz hlavný programu príde po Latišinskom, príde hviezda večera, muž 1000 tvári a 5000 hlasov. Trochu čítam, poslím. Toto je od vášho srdca šampión. Nech sa páči, oči, uši na